Ahojte, vítam vás u nového videa. Dneska vám chcem ukázať tento upgradeovač aut, jo? A k tomu aj zároveň tento prémium, lebo tento upgradeovač aut je akože len na minútu, ale ten prémium je tiež dobrý. Takže ideme ten upgradeovač aut. Dáme si napríklad tento zadarmo, nejaký golfový. A jak vidíte, tuto máte hviezdičku. Ale máte tu už aj music, máte tu aj farbu, vidíte, tu si môžete farbu dať, môžete si takto dať kolesa a meniť si ich. A keď máte rýchlosť, tak máte aj toto. Vidíte, a to je všetko, akože čo môžete upgradeovať auta. Ale ideme na to prémium. Takže keď si dáme nejaké miesto, napríklad toto, tak tu máme tieto hviezdičky. Vidíte tieto hviezdičky a tu sú tie za prémium domy. Ale to vám teraz nebudem ukazovať, jak to vypadá, lebo to, keď si to kúpite, tak to vy to nemáte už na porad, lebo to už párkrát na to kliknete a už sa vám to vyplýtva a musíte si to odznovu kúpovať. A proto si to radšej setrím, tak vám len budem ukazovať, aké sú tu domy. Vidíte, za tie hviezdičku, takéto sú tu domy, takéto. A potom vám ukážem aj čo je na avatare za hviezdičku. Vidíte, tieto domy sú tu za hviezdičku a sú celkom dobré. Ja už som si toto musela kúpovať po 3. krát. Takže máme tu aj tieto vozidlá, ich tu máme. Vidíte? Všelijaké proste vozidla máme za tú hviezdičku. Takže je to celkom dobré. Aj tieto zamknuté, jak som vám ukazovala, mám. A potom, keď dáte avatara, tak si kliknete na tieto veci. A máme tu klobúk a toto máme niečo za hviezdičku. Vidíte, tíhle veci za hviezdičku tu máme a na všeličo aj avataroch máme proste za hviezdičku, vidíte? A keď si dáme shirt, tak tu máme, vidíte, nejaké veci. A tuto už nie. Vidíte? Takže máme akože, to bude všetko akože ten prémium a ten upgradeovač aut je tiež akože celkom dobrý, ale moc sa mi akože, ne že nepáči, ale je taký, že aj bez toho by sa mi to páčilo, normálne auta. Ale je to tiež dobré, ten upgradeovač aut. Takže to asi bude pre dnešok všetko. Tak ahoj!